Na javnej debati diskutované o tým, jak obezpečiť stabilné i otrimujúce financovanie menšinských médiách, na jaký spôsob u budúce tretirať tradicijní i novi mediji, co prinoši akcijný plan, a na veci zavodi konstatované, že Ministerstvo kultúry i informovania neprilapelo za úvahy predkladania, ktorí posielani zo spodobných schodoch a ktorí značný za ďalšie funkcionovanie médiách na menšinských jazykoch. Slučala še privatizacija, velji nacionalni menšini celkom ostali bez medijov na lokalnim urovnju, gdje po jednih, jak so to u ruske zajednici prepoloveni, gdje po jednih keljoteljo pohranjeni to ti mediji, međutim, to, co še slučuje, to je jedno pitanje, že co bi teraz trebalo vojsť do toho polja, koje ostalo prazne, keď je slučajala privatizacija medijov. Potreba da se organizuje... Potreba, že by sa organizoval tot okrúhly stol, už dlho prisutná, pretože nám všetkým jasné, okreme nám, ktorí robíme u medijov, že toho roku vycieka medijská strategija i dumam, že to pravi čas, že by mi, jak menšinski mediji, poslali jasný signal tým, ktorí kreírujú naše medijski menšinski životi, že by može buď pri výrobku novej medijskej strategiji položili i dajaký stvari, ktorý še teraz tam nenachodza. Okrúhly stol organizovaný z nahody 72. rodzeného dňa novinsko-vydavateľnej ustanovy Hlas ľudu, predsedania Republiky Slováckej zo Európsku úniu, jak i aktuálnosti pohlavia 23 u prehoriackým procesu našej žemy zo Európsku úniu.